Dobrý deň, tak skúsim to ešte raz. Prvýkrát sa mi to nepodarilo, lebo som nevedel, ktorý mikrofón ma nahráva. Či na MacBooku, alebo na fotoaparáte. No, zistil som to. Dnes by som spravil takú menšiu prezentáciu o tej knihe. No, ja som napísal dve, ale o tej prvej knihe, o tej plynovej príručke, čo by som teda chcel zverejniť predtým, ako ju vydáme. Ja samozrejme nebudem to vydávať len sám, lebo je to plno peňazí. No, bohužiaľ som sa pripravil nejak divno. Keď vám ukážem ten text, čo som napísal, tak zalomíte rukami a poviete, že ten zlodár si tú rakovinu asi spôsobil sám s tým svojím pometením už, alebo že ho pometla tá rakovina. Ako vidíte, ten text je v angličtine. Teda. Ja som to chcel najprv nahrať v angličtine, lebo, aby som vám povedal pravdu, v Amerike mám už more viewers than Slovakia, než na Slovensku mám viacej tých, čo by pozerali na YouTube, ako na Slovensku. No, je tam dosť zvodárovcov a mám tam dosť známych, teda, asi z tohto dôvodu. No, ale kľudne môžem čítať to, čo je, len si to budem musieť rýchlo teda prekladať zas z angličtiny do slovenčiny. Teda v lani, v decembri, som sa dozvedel, že mám rakovinu, nevedel som, akú mám, myslel som, že zomriem do týždňa, možno za 2 týždne. Možno, že by som aj bol zomrel do mesiaca, ale podarilo sa mi dostať vďaka určitým ľuďom, ktorých sa tu už viackrát pochválil. Podarilo sa mi dostať rýchlo do nemocnice, kde spravili na mne dosť účinnú chemoterapiu, aj keď sa momentálne necítim až tak dobre, ako som si myslel, že sa budem cítiť. No. Ale čo už s tým? Raz som chorý, tak už asi chorý. Zdravý už nezomrem, nie že chorý. No, tá kniha celá je koncipovaná podľa vyhlášky 508 z roku 2009 zbierky. Teda tie vyhradené plynové zariadenia sú takto koncipované podľa vyhlášky 508, podľa toho rozdelenia časti 1, teda prílohy číslo 1, čas 4. V prvej kapitole vlastne opisujem to, čo je vo vyhláške 508, v tejto prílohe, ako som uviedol, a dávam k tomu svoje také poznámky, ako som ich zozbieral po tých 34 rokoch praxe na technickej inšpekcii a na inšpektoráte bezpečnosti práce, kde som sa to vlastne prvotne učil, tie vyhradené plynové zariadenia. No, v kapitole číslo 1 je teda opis vyhradených plynových zariadení. V kapitole ďalších to už budeme robiť cez screenshoty, ktoré budem dávať do tejto prednášky. Tak zatiaľ by som ukončil nejaký pohľad na mňa alebo niečo takého a budeme to spúšťať a spravím to video tak naviackrát. No, tá kniha má 7 kapitol. Na tom prvom screenshote vidíte vlastne úvod tej knihy. No, čo tam píšem v úvode v tej príručke plynových zariadení. Na druhom screenshote vidíte kapitolu číslo 1, rozdelenie vyhradených technických zariadení. Na ďalšom vidíte kapitolu o vlastnostiach plynu. Potom ďalšia kapitola číslo 3 je o predpisoch na vyhradených technických zariadeniach, normách a technických pravidlách plyn. Potom v štvrtej kapitole sú vlastne riešené opisy samostatných vyhradených technických zariadení. Je tam opisy zariadenia na výrobu plynov, teda je to výroba bioplynu, aj keď teda na Slovensku nemáme žiaden predpis
pre bioplyn. Je tam v tejto štvrtej kapitoli opis plničky LPG, potom je tam opis tlakovej stanice, alebo sú tam opisy tlakových staníc, jednak LPG, propanbutanu a nejakého technického plynu, kyslíka, dusíka, alebo či ja neviem čoho. Potom je tam riešené v tejto kapitole číslo 4 regulačná stanica plynu pre zemný plyn, samozrejme to je dôležité zariadenie, na ktorom robíme veľa úradných skúšok. Sú tam riešené, a to je najširšia, vlastne najobsiahlejšia časť tejto kapitoly číslo 4, rozvody plynov, je tam vysokotlak, teda ten plynárenský, podľa TPP 702-10, sú tam rozvody polietylenové, zemného plynu, rozvody priemyselné a rozvody domové. No. V tejto kapitole sú ešte riešené kotle do 50 kW a nad 50 kW, teda TPP 704-01 a norma STN EN, teda STN 070703. Poslednou časťou v tomto, alebo posledným zariadením v tejto časti, v tejto kapitole sú chladiace zariadenia. Tam som sa hlavne venoval chladiacim zariadeniam čpavkovým, teda zimným štadiónom, teda tie, ktoré sú prevádzkované z médium čpavok. No, samozrejme, nie sú tam opisy. Sú tam opisy týchto vyhradených plynových zariadení, aké zabezpečovacie zariadenia majú. Sú tam popisy tlakových skúšok, nedestruktívnych skúšok zvarových spojov, uvádzanie zariadení do prevádzky. Sú tam určité poznatky z úradných skúšok, z opakovaných úradných skúšok a pre revíznych technikov samozrejme sú tam aj nejaké návody alebo nejaké poznatky z odborných prihľadok a z odborných skúšok. Kapitolu číslo 5 som venoval revíznym technikom. Píšem tu o špecifických problémoch pri odborných prihľadkách a odborných skúškach. Mal som už raz takú podobnú prednášku v Trenčine na JUME, kedy sa to nepáčilo ani bývalému riaditeľovi, teda tedy v technickej inšpekcie Nitra, teraz už je generálny riaditeľ, a ani, myslím, že inžinierovi Varhaníkovi sa tomu nepáčilo, lebo nebolo to riešené ako nejak v súlade s technickými predpismi. Ja som to tu rozviedol, tu ma za to nikto nejak nemôže nepochváliť alebo mi to vyčítať. A ja si myslím, že už ako onkologického pacienta ma už ani nemôžu zavrieť. Keď tak ma zavrú doma a na nohu mi dajú taký vysielač, aby vedeli, kde som. Ale tak ja aj tak nikam neutečem. No, nevadí. No, v kapitole číslo 6 som sa venoval angličtine, teda tam som robil taký slovensko-anglický slovník. Tie bežné fráze z oblasti techniky a hlavne teda z tých plynových zariadení. Technická inšpekcia mi nedala príliš tej práce nejak z angličtiny, ale ja som si niečo našiel a to, čo som si našiel a to, čo som spravil a o čom oni ani nevedeli, tu aj publikujem. No, v ďalšej kapitole ďalšia kapitola rieši výpočty na plynových zariadeniach. Všetky tie výpočty sú poväčšine založené na ideal gas law, jak sa to povie po slovensky, stavová rovnica plynov na týchto výpočtov. A sú tam samozrejme výpočty pri tlakových skúškach, kedy je tá skúška ešte úspešná, kedy nie je úspešná, v podstate povolené poklesy pri skúškach vysokotlaku, aj domových plynovodoch, aj všade tam, kde to norma rieši a podobné tam, akože tieto výpočty. Je tam napríklad taký výpočet, že keď teda chceme
robí tlakovú skúšku, koľko si máme pripraviť vzduchu pre vysokotlak. Áno, keď to nafúkame na nejaký tlak, dajme tomu 10 barov, koľko ešte musíme dokúpiť vzduchových fľaš. V podstate takéto dosť praktické veci. Táto príručka obsahuje tri dodatky, supplements, to je dodatok asi. No, sú tam uvedené zaujímavé webové stránky, to v podstate stránka SUTN tam kráľuje a stránka, kde sú TPPčka, teda stránka Slovenskej plynárenskej agentúry, kde si zoznam týchto predpisov, ktoré využívame v praxi. V tejto stránke, v týchto zaujímavých stránkach webových sú aj iné stránky. Je tam zaujímavá ruská stránka, no, aby sme na tú druhú stranu, tam na ten východ nezabudli, tak som tam dala jednu stránku z Ruska, ktorá robí určite také výpočty ako objemy a také podobné. Zas americkú stránku som tam dala, ktorá nám počíta z tej stavovej rovnice plynov určité parametre alebo určité hodnoty. Keď máme tlak objem, tak nám dopočíta objem a tak ďalej. No, ďalšia príloha je príloha v angličtine, kde som uvedol nejaký test. Myslím, že to je pre pracovníkov na riadenie oprav a je tam education and training, a teraz výchova a vzdelávanie. Je tam tiež asi tak 5-6 strán v angličtine výchove a vzdelávanie. No, to by sa asi hodilo tým začínajúcim OPO. Mám taký pocit, to nebude pre revíznych technikov. No a posledná vec, ktorú mám riešené v tých prílohách, sú dokumenty v slovenčine. To sú väčšinou dokumenty, alebo teda nejaké tie správy, alebo reports pre revíznych technikov. Je tam návod, ako spraviť miestny prevádzkový poriadok. Je tam vzor tlakovej skúšky, vzor zápisu o odbornej prehľadke, o odbornej skúške a takéto nejaké veci. No, samozrejme, všetko to tu nepreberiem, ale treba si tú knihu zadovážiť, ešte uvidíme, čo to bude, aké to bude. Tá kniha má až okolo, alebo bude mať okolo 200 strán formátu A5. Tak myslím, že to je dosť. No, to by bolo pre dnes všetko. Dúfam teda, že sa stretnem so všetkými, ktorí si ma dnes, alebo niekedy teda vypočujú na YouTube a hlavne s ľuďmi z technickej inšpekcie, že sa ešte stretnem na niekedy na tých seminároch. Aj teraz majú v Tatrách. Ja bohužiaľ nemôžem ísť na ten seminár. Je mi tak divne z toho, akože niekedy som tam chodil nerad, ale teraz by som, keby som mohol, tak už sa tam odbehne dneska. No, máte sa. Dovidenia. Také.